konferencia má docieliť to, že rozmýšľať o tom, že s tými včelami sa dá aj inak, čo je vlastne aj názov Davidovej skupiny Včely inak. Na Facebooku si potom nájdete a táto skupina zoskupuje ľudí, ktorí majú Bčka, majú langstroty, majú medné kravy, vare úle, ale čo ich spája je to, že o tých včelách chcú diskutovať a nie len tým zaužívaným spôsobom, ale možno aj skúšať niečo nové. A Včely inak sa volá aj knižka, ktorú vám David vie ukázať. Majú tá kolovačky Včely inak, ktorá fakt ide možno až do nejakých extrémnych rovín a situácií, ako včely chovať, ale môže to byť nie ako vedecká štúdia, ale taká mysľová pomôcka. No a teraz, David, veľmi dôležitá téma a opäť, že ekoliečiť včely. Čiže David ukáže alternatívy voči bežnému varidolu alebo liečivám ako avartín a tak ďalej. A neboli otázky, ale v tých 45-minútových blokoch, možno aj dlhšie, čo budeme mať potom, po obede, tak tam bude hlavne priestor na diskusia, budete v menších skupinách, bude to také konvernejšie, takže tam bude, tie bloky budú hlavne o tom, aby ste diskutovali. A teraz, aby vám David ukázal tú teoretickú časť toho celého. Vo včelstve sa včelstvo rozmnožuje buď teda v rojení, kde sa časť včelstva s matkou oddelí a jedna časť ostane, alebo tichá výmena, väčšinou to býva u matky, ktorá je už vykladená, lebo zásoba spermií u matky vystačí zhruba na nakladenie 700 000 vajíčiek. Keď dosiahne hranicu, že matka vyklade tých 600, čiže už chvíľku pred smrťou, kde väčšinou matka sa dožíva 2 až 5 rokov, tak v tej dobe vo včelstve včely vystávajú 1 až 2 matečníky, viacej nie, tak sa dokonca dá aj rozpoznať, že sa jedná o tichú výmenu a nie o rojenie. Dokonale tá larvička týchto dvoch matečníkov je dokonale obalená materskou kašečkou, trojnásobné množstvo oproti rojivým matečníkom, čiže z tichej výmene aj kvôli tomuto sa vyliahne, potom by sa mala vyliahnuť najkvalitnejšia matka. Tak to len tak v rýchlosti a budem sa musieť snažiť prejsť na tieto liečiva. Tento rok som skúšal v robote na včelnici, kde pracujem, Ekopol. Ekopol je tu nový. Už od budúceho roku, od januára, februára ho budete vydať aj vo včelárskych predajniach. Je to prípravok na báze timolu. Timol je prírodná látka, je to silica, ktorá je obsiahnutá v dušky tymianovej. Je to prípravok na báze paliny, takisto byliny liečivej, rôznych eukalyptusových esenciálnych olejov, ktorý likviduje, zabíja klieštika. Je to dlhodobý nosič. Čo je to dlhodobý nosič? Dlhodobý nosič je voľaký pásik, voľaká celulóza alebo voľaký materiál, v ktorom je obsiahnuté liečivo a v úlovom prostredí je po dobu viac jak týždeň. Čiže Ekopol je vlastne, je to dýha galbonová, z galbonového dreva, ktorá je napustená tým timolom, prírodnou látkou. Tento Ekopol sa vkladá medzi plodové uličky, medzi plasty do úla a je tam mesiac. Pri správnom počasí, čo je to správne počasie? Na tie timolové preparáty by mala byť teplota do 30 stupňov. Viacej by sa v žiadnom prípade nemali timolové preparáty ani dávať. Ideálna teplota a najväčšia účinnosť timolových preparátov, o ktorých budem vyprávať aj potom ďalej, je pri teplote od 20 do 30 stupňov. Má najväčšiu účinnosť timol. Takže normálne ja vám to ukážem aj na obrázku. Je to dýha, ktorá sa zavesí na háčik a vloží sa do plodiska medzi uličky. Tento rok som ho poprvýkrát testoval. Po
podľa mňa má veľmi vysokú účinnosť. Robil som si každý deň monitoring na podložke. Denne mi padalo 10-20 klieštikov, čiže tá účinnosť tohoto prípravku je tam veľmi dobrá. Cena tohoto prípravku je nízka. A zdá sa, že to je veľmi dobré liečivo a hlavne je to prírodné liečivo. Takže toľko zatiaľ o Ekopoli, ale musím prejsť na moju prednášku. Eko liečiť včely. Ja som zámerne na začiatku napísal liečba nie klieštika, čiže varoázy, ale liečba choroby, ktorá sa volá Nosema cerana. Je to nová choroba, ktorá je tu prvýkrát potvrdená mikroskopicky od roku 2008. Je to zase choroba, ktorá sem prišla od včely indickej, Apis cerana. Za to sa aj tá choroba volá Nosema cerana. Jedná sa v podstate o žalúdočnú chorobu. Je to kutikola, alebo amatérsky povedané spora, aj keď toto spora není, ktorá sa kontaminovanou potravou, buď vodou, pelom, medom alebo cukrovým roztokom dostane do vnútornej steny žalúdka včely medonosnej a dá sa prirovnať s ľudským telom, keď má človek pásovnicu. Tá včela stráca nechutie, stráca imunitu a je veľmi háklivá a padne na hociakú maličkosť, hociaký vírus. Na rozdiel od úhynov, ktoré sa objavujú od klieštika včelieho plus kombinácii s rôznymi patogénmi a vírusami, kde keď vám padne včelstvo na varoázu, tak ostanú mŕtvolky na dne úla. Pri Noseme cerane sa objavuje taký fenomén, ktorý sa dá nazvať aj CCD, totálny kolaps kolónií včelstva, kde otvoríte úl a ten je prázdny. Včely ako keby sa vypálili. Tak v tomto prípade, keď máte tieto úhyny, tak sa jedná o Nosemu ceranu plus kombinácia ďalších stoviek a stoviek vírusov, ktoré prenáša klieštik včely. My v dneskajšej dobe sa zameriavame na liečenie klieštika, ale pritom robíme aj správne, ale zároveň robíme aj veľkú chybu, pretože klieštik ako taký sám o sebe by nebol problém. Ten klieštik na tej včele, nie na našej, ale napríklad na včele Apis cerani parazituje odjak živa. Lenže problém u klieštika je ten, že je prenášateľom tých spor, húb a vírusov. Ale nikdy to není tak, že vám včela padne na klieštika. To si len včelár myslí. Včelstvo padne na klieštika. Včelstvo vám padne vždycky na klieštika plus kombinácia s niečím iným. Preto si myslím, že je veľmi dobré robiť preventívne liečenie proti rôznym vírusom, patogénom, aj proti Noseme cerane, napríklad takýmito prípravkami, ktoré sú na báze kôry dubu. Kto robí poľnohospodárstve alebo sa venuje bylinkárstvu, veľmi dobre vie, že kôra z dubu sa používa na všetky druhy onemocnení žalúdka. U hospodárskych zvierat, u človeka a práve aj táto Nosema cerana je žalúdočná choroba, tak za to aplikovať počas celého roku do úla kôru dubu má veľký efekt. To znamená, ideme na jarné obdobie. V jarnom období sa dá tento prípravok aplikovať vo forme cukromedového cesta alebo roztoku. V ktorej dobe, keď otvárate včelstva, si viete urobiť roztok, čaj z kôry z dubu, kde si urobíte normálne čaj, s ktorým potom postrekujete včeličky. Na trhu sú tieto dva prípravky, Nosevit a Ceranon. V podstate je to len tá kôra dubu. Plus voľaká propolisová tinktúra a podobne, ale to si viete pripraviť aj doma. A mali by sme sa zamerať aj na tento spôsob liečby. Neorientovať sa iba na liečenie klieštika, ale robiť v jarnom období pri podnecovaní, pri kladaní cukromedového cesta, v jesennom období pri podnecovaní alebo medziznáškovom období, keď sa podnecuje, že je človek nútený, pridávať do cukromedového cesta alebo cukrového roztoku Ceranon alebo Nosevit, alebo si urobiť čaj z dubu sám doma a ten následne podávať aj napríklad vo forme napájania, vo forme do vody včelám prirodzene. Ako prevencia proti týmto všelijakým patogénom. Klieštik včely, varoázy a destruktor varoáza Jacobsoni sú dva, dokonca dneska už je aj varoáza
Florea z Apis florii je škodca, je to parazit, ktorý nás nepríjemnuje život formou, že saje včela hemolymfu, oslabuje imunitný systém, spôsobuje úhyny, kolapsy včel v kombinácii s tým, že prenáša vírusy, spory do umelého prostredia. A my sa musíme snažiť celoročne s ním bojovať a liečiť, pokiaľ možno, bez použitia voľakej tvrdej chémie. To znamená, čo je tvrdá chémia, lebo ono, keď si zoberiete aj kyselina, či je to mravčia, citrónová, oxalová, mliečna, alebo aj napríklad tymol je chemická látka. Ale je to chemická látka, ktorú včela pozná, stretáva sa s ňou, je to látka, ktorá je prírodná. Na rozdiel od takého napríklad baridolu, čo je vlastne amitraz, je to nervový akaricid, je to veľmi prudký jed, ktorý hlavne v našom záujme by sme do včel vôbec nemali dávať, keď chceme mať kvalitné produkty. Či sa jedná o gabonové nosiče, gabon je taufluvaminát, či sa jedná o M1, všetko ťažké jedy, ktoré už by som dávno zakázal. Veď si zoberte napríklad iba tuto, okolo strednej Európe, okolo v Európe sa používajú tieto ťažké chémie. Všade inde vo svete idú čisto iba na kyseliny a tymolové preparáty. Sú prísne zákazy používania amitrázov, baridolov, všade inde vo svete okrem u nás. Tak sa treba naučiť robiť hlavne s kyselinami. Takou najznámejšou kyselinou je kyselina mravčia. Buď to formou prípravkov bežne dostupných a v porovnaní s cenami medu a s cenami veci relatívne lacnými, to znamená prípravok formidol alebo furmiton. Medzi týmito dvomi prípravkami je iba jeden zásadný rozdiel. Formidol obsahuje 85% kyselinu mravčiu, čo zase zároveň furmiton obsahuje 65 alebo 63% kyselinu mravčiu, čiže je slabší, je to slabší prípravok, ale takisto účinný. Ja vám budem vysvetľovať o tom trošku viacej. Začnem formidolom. Formidol je vlastne liečivo, ktoré obsahuje, je to plast, ale je to nie plast, je to plát celulózy, ktorý je napustený kyselinou mravčou a je zabalený v dvoch ochranných obaloch. Prvý obal dáte dole, dostanete sa na druhý obal, ktorý je regulačný. Čo to znamená regulačný? Reguluje odpár. Čiže formidol má dva obaly, jeden dáte dole pri aplikácii, vložíte formidol takto bez jedného obalu do úla, s tým, keď máte včelstvo na dvoch nadstavkoch, alebo na jednom aj silné, môžete nechať otvorené všetkých týchto 5 regulačných okruhov. Pokiaľ by ste preliečovali formidolom oddelok, zmetenec alebo včelstvo, ktoré neobsada viacej ako 7-8 rámikov, tak povedzme 2-3 regulačné okruhy opaskujem páskou alebo proste veľkým spôsobom, aby neprišlo k strate včelstva, strate matky. Čo je dôležité vedieť, pri aplikácii všetkých kyselín, či je to kyselina mravčia, šťavelová, či je to kyselina mliečna, by nemala teplota vonkajšia presiahnuť 25 stupňov. Keď je teplota vyššia ako 25 stupňov, tak je veľké riziko poškodenia včelstiev, poškodenia larvárnych štádií plodu včely, poškodenia spôsobené stratou matky. Matka sa vám vyparí z úla, stratí sa. Takže keď budete aplikovať formidol alebo hociakú kyselinu, tak iba do 25 stupňov. Formidol sa aplikuje tým spôsobom, že prvé 2 dni sa vklada do úla vo forme tých 5 regulačných obalov. Po 2 dňoch idete do včelstva, otvoríte aj ten druhý obal a ostane vám už iba ten plát celulózy a necháte to tam ešte ďalšie 2 dní. Pri správnej aplikácie furmitonom alebo formidolom dosiahnete úspešnosť od 60 do 80%. Čiže veľmi vysoká úspešnosť, pokiaľ dodržíte tento liečebný postup. Furmitom, o tom som vám len tak v rýchlosti povedal.
Ďalej tu máme možnosť odparovače. Kyseliny mravčej, dlhodobé odparovače alebo krátkodobejšie. Ja osobne, pokiaľ liečím kyselinou mravčou, uprednostňujem rýchly odpar. Prečo? Pretože kyselina mravčia aj všetky druhy kyselín najlepšie účinkujú proti klieštikovi, keď je tá koncentrácia tak vysoká, že je takmer u hranici poškodenia včelstva. Vtedy je najúčinnejší. To znamená, rýchly odpár je lepší podľa mňa ako tieto dlhodobé odpary. Pokiaľ by som išiel do odparovačov, je ich kvanta typov. Napríklad toto je nemecký odparovač, kde sa reguluje odpar kyseliny s tým spôsobom, že do nádobky sa naleje 2–2,5 deci slabšej kyseliny, nie tej 85%, ale 65%, alebo ešte slabšej. A podľa toho, či použijete buď dlhší knot, alebo kratší knot, tak regulujete odpar buď rýchlejšie, alebo pomalšie. Je to pomôcka, ktorá sa veľmi dobre dá zavesiť na rámik, ktorá nám to liečenie usnadňuje. Pekne si ho zavesíte, pokiaľ by ste včelárili na celkovom úli na rámik, dobre sa s ním manipuluje. Je to dobré liečenie, ale zase s tým, že usledujete správnu teplotu, správny pomer kyseliny, lebo aj to je dôležité odhadnúť silu včelstva a s tým skombinovať správny pomer kyseliny týchto odparovačov. Na to na internete, v knihách existujú rôzne tabulky, podľa ktorých sa dá postupovať. Ale podľa mňa, ja osobne si myslím, že sú dokonalejšie odparovače. Napríklad môj osobný postup, aký som skúšal minulý rok, som si nakúpil obyčajné takéto kuchynské húbky alebo utierky. Hodil som ich navrch na tráviky vo vareúloch. U mednej kravy je to horšie, tam sa to musí odkladať dole, ale to už potom nemá takú účinnosť, ale u vareúlov som si dal tú húbku hore na tráviky. Nalial som tam pol deci kyseliny mravčej 85%, na rýchly odpar pri teplote okolo 20 stupňov, tedy mohlo byť vonku. Za 2 dní to bolo odparené, húbky som povyberal, účinnosť dobrá, spad klieštikov takisto. Toto je taký jednoduchý spôsob, ale hlavne, veľmi dôležitá vec, hlavne začínajúci včelári by zo začiatku nemali robiť takéto kvôli tomu, aby nedošli o včelstva, aby nedošli o stratu matiek, by mali používať odparovače, lebo je to bezpečnejšie, lebo sa tam lepšie reguluje ten odpar, čo pri tejto kuchynskej utierke není možné. Tam pokiaľ neodhadnete, nie ste skúsenejší včelár a neodhadnete silu včelstva a dobu, kedy to aplikujete, tak prídete o včely, úplne zbytočne. Čiže vo vašom prípade by som vám odporúčal používať odparovače, či už tie nemecké, či už tieto kruhové, ktoré sú dokonale odparovateľné, alebo tieto odparovače. Tieto odparovače sú takisto súkrová záležitosť, ktoré vlastne fungujú, hneď vám jeden ukážem, dám ho kolovať, ktoré takisto vnútri tohto odparovača je v podstate jak húbka kuchynská, niečo podobne, kde sa tá kyselina naleje, ale s tým, že na vrchu je ten odpar regulovateľný, čo je pre začínajúcich včelárov alebo mierne pokročilejších potrebné, aby ste neprišli o včelstva. Tieto odparovače sú takisto dobré, čo teraz kolujú. Ďalšia taká kyselina, ktorá sa najviac používa, je kyselina šťavelová. Kyselina, ktorá sa prirodzene napríklad vyskytuje v lípovom mede. Včely sú s ňou bežne v kontaktu, není to nič zaťažového, akurát s tým rozdielom, že tam tá aplikácia, či to je aplikácia pokvapom, či to je aplikácia postrekom, či to je aplikácia odparom cez zimu do úlového prostredia, musí byť oveľa opatrnejšia, lebo je to kyselina, ktorá si vytvára kryštáliky a tie kryštáliky sú je to silno žieravá látka a môžu aj nemusia poškodovať včelu, plod a podobne. Čiže pri liečení kyselinou šťavelovou musíte 100% dodržať liečebný postup, ale je to veľmi dobré, veľmi účinné liečenie. Najpoužívanejšia metóda a jedna z prvých, ktorá tu bola, bolo liečenie kyselinou šťavelovou v jarnom a jesennom období pokvapom medzi plastovú plochu, medzi uličky, kde sú včielky, medzi plasty, pokvapom.
Tento recept, ktorý používajú stále viacej Čechov a sú s tým veľmi spokojní, ja sám som to vyskúšal a takisto som mal spad dobrý, je asi taký najbezpečnejší, lebo tam fakt musíte veľmi dobre dbať, aby ste odhadli správne množstvo, aby ste neprišli o včely. Takže tu máte zhruba taký recept, urobí na liter vody kilo cukru, 75 gramov kyseliny šťavelovej, kryštalickej, v tuhej forme kryštalickej, zmieša sa to a pokvapom medzi včielky, medzi uličky, medzi rániky, do každého včielstva podľa toho, či je silné alebo slabé, od 30 do 50 ml tejto zarobenej zmesi. Ďalej, ďalšia možnosť, ktorá sa vykonáva pri teplote okolo plus 5 stupňov až do 0, alebo v čase, keď už v úli není plod, alebo keď aj je minimálne plodu. Čiže voľakedy v decembri, novembri, decembri, v januári sa robí liečenie kyselinou šťavelovou odparom. Na to slúži prístroj, ktorý si potom v diskusii ukážeme, do ktorého sa dáva od pol gramu až do gramu kyseliny šťavelovej, je napájaný cez voľaký zdroj energie, čiže autobatéria, elektrocentrála a odparom sa do úla odparuje táto kyselina. To budeme v diskusii preberať. Alebo podľa mňa najbezpečnejší spôsob použitia kyseliny šťavelovej je v tomto produkte, ktorý sa volá B-Vital Hive Clean. Je to prípravok, ktorý obsahuje kyselinu mravčiu, kyselinu šťavelovú, kyselinu citrónovú, propolisovú tinktúru a rôzne doplňujúce prírodné látky, čiže je čisto biologický a vhodný na biologické včelárenie. Dá sa používať počas celej sezóny. Ja ho používam aj v lete. A hoci kedy, keď idem do včiel medzi plodové uličky, aplikuje sa zhruba tým spôsobom, že 15 ml do každého úla, takisto medzi plodové uličky sa toto liečivo aplikuje. A hlavne si myslím, aj pre začínajúcich včelárov, je to bezpečnejšia forma tejto kyseliny šťavelovej, lebo je to zarobené, je to roky preverené v Nemecku, v Holandsku, kde sa vo veľkom používa, má vysokú účinnosť, je síce dosť drahý, ale človek by nemal šetriť, a toho názoru som stále, nemal by šetriť na zdraví včiel. Dám vám polovať leták o tom liečivu aj nádobu, ako vyzerá. Takto to vyzerá, máte k tomu aj letáček, môžem ďalej. Takže toto nemá, môže si to pozrieť aj letáček k tomu. Jediná nevýhoda, oni nedomysleli tú aplikáciu, takže ja to riešim tak, že ja si tento prípravok prelejem do voľakej nádoby a injekčnou striekačkou, aby som odhadol presné množstvo, presne 15 ml medzi plodové uličky pokvapom liečím. Keď sú silné včielstva, ktoré majú dve plodiska, povedzme 1-2 medníky, tak sa dáva 20 ml. Pokiaľ je včielstvo, ktoré má jedno plodisko, jeden medník, sa dáva 15. A samozrejme, pokiaľ vy liečite oddelok, zmetenec, slabšie včielstvo, vždycky každé liečivo, ktoré používate, musíte prispôsobiť veľkosti a sile toho včielstvička, čiže menej. Kyselina citrónová. Poznám pár včelárov, ktorí liečia s kyselinou citrónovou. Dokonca poznám jedného Nemca, s ktorým si dopisujem cez prekladač, keďže neviem po nemecky, ktorý dlhodobo lieči včely Coca-Colou. Keď si prečítate, prvá účinná látka v Coca-Cole je kyselina fosforečná. Čiže on to dlhodobo užíva, dlhodobo aplikuje, ale do včielstva a klieštiky mu padajú. Ale není to určite volak extra účinné, ale padnú mu 3-4 klieštiky a používa to. Hoci s kyselinou citrónovou mám aj ja svoje skúsenosti, pretože som si skúšal robiť roztok, že na pol litra vody som vymačkal 10 citrónov a postrekom, keď som robil prehliadku, som postrekoval včely, hodil podložku a tam mi padali klieštiky. Čiže kyselina citrónová má účinok, ale museli by sme presne, chcelo by to výskumníkov, ktorí by presne
aplikovali alebo vymysleli voľaké liečivo na báze tejto kyseliny citronovej, aby sa presne odhadol pomer, aby to liečivo bolo účinné. Ale je to doplňujúce, napríklad nikto vám nebráni v boji v prevencii proti spórám veľmi záťažovým alebo veľmi nebezpečným, ako sú napríklad spóry Permabacillus larvae, čiže spory moru včelieho plodu, hniloby včelieho plodu, proti zvápenáteniu plodu, vreckatosti, proti všetkým týmto vecám prirodzene si robiť všelijaké bylinkové roztoky, do ktorých dáte aj kyselinu citrónovú a aplikovať ju do včiel. Lebo tým včelám to neublíži, tým včelám to fakt len prospieje. Takisto ako nám ľuďom prospievajú byliny, takisto môžete skúšať aj bylinné prípravky, napríklad taká palina. Palina sa veľmi často používa vo zahraničí vo včelách. Používa sa proti chorobe, ktorá bola, kedy sa tu vyskytovala, májovka. Májovka je choroba, ktorá sa prejavuje tým, že sa vám máji pokalia včely. Máte pokalané celé úle, je to choroba žalúdočná. Proti tejto chorobe sa odjak živa používa palina. Palina dračia, estragón alebo palina práva. Čiže aj tieto všelijaké roztoky v kombinácii s kyselinou citrónovou, ktoré si viete sami urobiť. Napríklad máte doma skálky, máte tam dušku tymiánovú, máte tam materinu dušku, urobiť si z toho výluh, hodiť to včelám do nápajadla. S týmito vecami včelám nemôžete uškodiť, môžete im iba pomôcť. Keď tam nedáte voľaký lúkovec zlomocný alebo voľakú jedovatú bylinu, ktorá by včelám uškodila. Teraz ideme na tymol. Ako som povedal, tymol je silica z dušky tymiánovej. Je to prírodná látka, ktorá má dobré účinky. Dobré účinky, veľa výhod, ale strašne veľa negatív. Čiže u týchto tymolových preparátov sa musím venovať trochu viacej. A hlavne pokiaľ používate prípravok, ktorý sa volá Apiguard, čiže tento prípravok je to vlastne gel, ktorý je napustený tymolom, a ktorý sa aplikuje otvorením kelinku a vložením do úlového prostredia a funguje dvojako. Odparom, keďže ten tymol je bylinná esencia, ktorá sa aj odparuje, a funguje, ako tuto môžete vidieť, že včelky si to pomaly prenášajú, funguje aj prenosom a dotykom. Čiže je to prípravok, ktorý je vysoko účinný, ale má napríklad veľa negatív. Jedna z hlavných negatív tohto prípravku je rabovka pri aplikácii. Čiže predtým, ak by ste sa rozhodli použiť Apiguard alebo Tymovár, čo je podobný prípravok, akurát je v celulóze, o ktorom budem vyprávať, dôkladne zúžiť letáče u všetkých včelstiev. Lebo prečo? Lebo pri aplikácii hociakej silice v úli ostane rovnaká vôňa. A stane sa vám tá situácia, že vy máte povedzme 10 včelstiev a každé včelstvo rovnako vonia. A nemáte nikdy na včelnici všetky včely silné. Vždycky tam máte včelstva, ktoré sú slabé, silné, stredné. Všetky slabšie včelstva, ktoré by nemali zúžený letáč, by ste zlikvidovali tým spôsobom, že ho nezúžite, pretože tie silnejšie včelstva by išli rabovať sliediť tie slabšie. Takže dôkladne zúžiť letáč. Ja keď som dával Apiguard do medných krávach minulý rok, ja som nechal iba 3 cm letáčik, ale zase mám dno, ktoré je celozasieťované, cez sieť sa včela nedostane, takže otvoril som úplne naplno dno a letáčik bol takýto, 3 cm väčší nie, lebo som sa toho tiež bál. Toto je taká hlavná nevýhoda, že vám vyrabujú včelnicu, keď aplikujete tymol. Čiže veľký pozor, ale inak je to liečivo, ktoré má vysokú účinnosť a hlavne je čisto prírodné, a nezanecháva žiadne stopy vo vosku, ani v mede. Hoci niektorí, čo tvrdia, že keď aplikovali Apiguard alebo prípravky na báze tymolu, že cítili to z medu, ono keď to aplikujete, toto liečivo, a vytačate med a za týždeň po celej aplikácii, alebo vytačate med síce hneď, ale ten med hneď nekonzumujete, ono to vypachne z toho medu. A hlavne je to prírodné, nie je to nič škodlivé. Čo sa týka aplikácií, Apiguard, takisto aj Tymovár,
sa necháva v úli, je to dlhodobý nosič a necháva sa v úli mesiac. Pritom Nemci robia napríklad tak, že apiguár, väčšinou sa používajú 2 kelinky na včelstvo a nechávajú ho v úli 2 týždne a za 2 týždne vymenia nové kelinky. Ale napríklad Francúzi robia ten spôsob, že nechávajú apiguár celý mesiac v úli. Čiže je to dlhodobejší odpár. Čo je dôležité, toto je nesprávne. Nesprávne, pretože je to slabé včelstvo, tu sú rámiky, ktoré nie sú ešte ani obsiahnuté. Tuto všetci predpokladám, že je plodisko, plod. Vždycky, keď sa lieči timovarom alebo timolom ako takým, nikdy nesmie byť timol nad plodom. Lebo stane sa vám také negatívum, že vy keď dáte ten kelínok nad plod hore, matka vám na týždeň prestane klásť. Obmedzí plodovanie. To je ďalšia nevýhoda tohoto prípravku, ale veľmi jednoducho odstraniteľná. Ja keď ten apiguár dám na kraj, ako medzi druhý až tretí rámik z každej strany, tak som nezaznamenal, že by matky prestali klásť. Ale skutočne, keď som dal do jedného vareóla, do stredu ten kelínok, tak mi matky úplne prestali klásť. Vyhodili, pred letačmi som našiel vyhodený plod. Takže pri aplikácii timovaru pozor. Na rabovku pozor, aby neprišiel do kontaktu s plodom. Vždycky ho dávať na kraj, kde není plod. Toto je timovar, je to takisto celulóza, papier z celulózy, kde v závislosti od sily včelstva timovar je slabší. Takže tam si niektorí včelári trúfnú ho dať aj medzi plod. A nemajú s tým problém. Je to slabšie liečivo, včelári ho používajú hlavne kvôli tomu, že je lacnejší apiguár, ale nemá také, on má zhruba 30% účinnosť, timovar. Čo som ja odhadoval podľa toho, že som si kontroloval spád, na apiguár má 90% účinnosť. Keď správne ho liečite, správne aplikujete, tak má veľmi vysokú účinnosť. Ďalej existujú na trhu všelijaké takisto dlhodobé nosiči, ako je tento Herbastrip. Herbastrip je vlastne to isté ako Ekopol. To je jednoducho pásik gabonový, ktorý je napustený timolom a ktorý je mesiac ponechaný v úli medzi plodom. A není to liečivo. Je to liečebný prostredok alebo liečebný prípravok. Bohužiaľ, ja keď som sa pýtal pána Gála, nášho predseda, že prečo kyseliny a Ekopol a tieto veci nie sú liečivo, ale len veterinárny prípravok, iba tvrdé chemické látky môžete používať ako liečivo. Takže tak. Prevencia mor včelieho plodu, hubové choroby, ako je zvápenatenie včelieho plodu, prevencia patogény, nozemy a podobne by mala spočívať v dneskajšej dobe, keď je veľa rizikových faktorov. Ono je viac ako 20, ktoré stresujú včely, ktoré spôsobujú úhyny včely, úhyny včelstiev. Preventívne by sme mali včelám dopriať rôzne prípravky na prírodných enzymov, prírodných kyselín, alebo probiotika, mechpatika, nie antibiotika. Probiotika, ktoré obsahujú laktózu, kyselinu mliečnu, obsahujú baktérie mliečne, baktérie dokonca pôdne v niektorých mechpatik, sú čisto prírodné, není sú chemické a veľmi dobre preventívne pôsobia na vitalitu včelstiev. Keď aplikujete tieto prípravky, tak včely majú vyšší čistiaci pud a hygienicky, čo je veľmi dôležité, vitálnejšie, zdravšie včelstva. Akorát ja tvrdím, že sú dosť drahé a človek si ich urobí sám doma. Ale len tak v rýchlosti vám ich poukazujem, je to probiotikum, ktoré sa volá Apibiovit, Apilák, Apibiofarma. To je dobré, toto je veľmi dobré, to mám odskúšané aj ja, to používam aj ja. Mechpatika, a tento rok budem testovať na farme Aminovet, ktorý je z levanduly, je z paliny, je zo sladkého drievka, z rôznych týchto bylín, ktoré echinácia, ktoré vlastne aj u človeka vytvárajú dobrý imunitný systém, bojujú s alergiami u človeka tak.
Takže toto idem testovať tento rok, takže k tomuto sa vyjadrovať nebudem, lebo ho nepoznám zatiaľ. Ďalšou takou dobrou formou prirodzeného preliečenia včelstiev biologického je popráškovanie alebo popúdrovanie včel jemným práškovým cukrom. Takže ono to aj včelám neobchávame dýchacie cesty a takéto. Ja zase osobne si tvrdím, že včela aj keď opeluje, keď zbiera pel, keď si všimnete, tá včelička je úplne celá obsypaná prachom pelu. A prach práškového cukru je štruktúrovo rovnaký. Takže určite to nespôsobuje žiadne obchávanie predlhu včiel a poškoďovanie. Takže preventívne normálne môžete medzi včelstva nasypať práškový cukor. Všetky klieštiky, ktoré sú na včelách, padnú dole, pretože ten klieštik sa udusí kvôli cukru a padá dole. Lenže kde je problém? Málo účinný spôsob liečby. Prečo? Treba si zobrať fakt, že 80% klieštika je v plode a len 20% klieštika sa nachádza na včelách. Čiže vy keby ste aj urobili ten cyklus tak, že chodili by ste raz za týždeň k tomu a robili by ste to do mesiaca, by ste to urobili 4-krát, aby ste dodržali ten vývojový cyklus robotnice, trúbca, matky, aby ste zasiahli skutočne všetky včely, celý ten vývoj, tak by ste aj tak dosiahli len 20% úspešnosť, čo je dosť málo, ale je to lepšie. Aj toto je lepšie urobiť ako nič. Ale úplne dôležité je naučiť sa kombinovať liečiva, nepoužívať každý rok. Veľa včelárov robí tú chybu, že používa každý rok rovnaké liečiva. Či už sú to na chemickej bázi. Napríklad dneska je taká móda na Slovensku. Jesenné liečenie Varidol plus aerosol M1 a R, tafluvaminát. Každý rok to isté. Ale čo to spôsobí? No za chvíľku to spôsobí to, že tie liečiva im vôbec nebudú fungovať. Pretože klieštik sa stane tzv. Rezistentný. Čiže je odolný na to, lebo sa každý rok s tým stretáva. Presne takéto isté problémy mali Češi v 2005 roku, odkedy zakázali používať ten pôvodný gabon, kde bola účinná látka flumangín. To bol skúšobný gabon, ktorý bol len testovaný. Veľmi rýchlo ho zakázali kvôli tomu, že si rýchlo na ho vybudovali rezistenciu. Lenže toto sa netýka iba chemických látok, tej tvrdej chemii, ale takúto rezistenciu by sme si mohli veľmi ľahko vybudovať aj na kyseliny, či je to mliečna, či je to mravča, všelijaké. Všetky prípravky, na všetky prípravky, aj na byliny, na všetko si ten klieštik dokáže časom nadobudnúť rezistenciu. Za to celoročné liečenie je zhruba takéto. Je jar. V zime som si pozeral spad klieštika na podložke, zistil som, že mi padalo po poslednom preliečení kyseliny šťavelovej, mi padli už iba 1 až 2 klieštiky, čiže na jar, pri prvej jarnej prehliadke, ktorú ja robím neskoro, väčšina včelárov robí prvú jarnú prehliadku zbytočne skoro, bola kedy v polovici marca, čiže úplne zbytočne do včiel v takom studenom období, keď je 10-12 stupňov lies. Moja prvá prehliadka sa vykonáva koncom apríla, kde použijem prípravok Hivekline. Ďalej je pauza, alebo je medziznáškové obdobie. Použil som Timol, no ja už nebudem cez zimu dávať zase to isté. No nebudem. Použijem postrek kyseliny mliečnej, ktorú som neaplikoval. A týmto si celoročne vybudujete cyklus svojho liečenia tak, aby sa nestalo, že sa vám stanú akože klieštiky rezistentné. Neopakovať tie isté prípravky viacejkrát do roka. To vôbec, to vonkoncom nie. To je veľmi, veľmi špatná cesta proti tomu, aby ste si vybojovali rezistenciu na určité liečivo. Toľko zatiaľ o liečení a všetky vaše otázky, názorné ukážky liečenia, tieto všetko si potom ukážeme v tej praktickej časti. Ja zatiaľ vám ďakujem za pozornosť. Ale ešte mám 20 minút, že? Takže ešte voľaké také stavky o liečení by som mohol povedať. Ono najlepšie by bolo čo? No najlepšie by bolo to, keby sme liečiť vôbec nemuseli.
Ono, keď si zoberiete napríklad u nás na Slovensku, v Čechách, ten klieštik tu není dlho. Prvýkrát bol objavený asi v 85., 86. Dovtedy naši včelári tuto na Slovensku, v Čechách ho ani nepoznali. Problémom bolo kočovanie, predaj matiek, kde sa vplyvom včely indické, Apis cerani, doniesol ten klieštik sem. Najväčší problém, čo sa týka klieštika ako takového, je v tom, že včela Apis mellifera carnica, čiže naša dneskajšia včela, kránska, kde je zásluha rozširovania donesená hlavne zo Slovenska a z Rakúska. Ona nemá vybudovaný obranný mechanizmus, jak sa proti tomu klieštikovi brániť. Lebo včela indická s ním žije tisícky a tisícky rokov a jedna včela druhej si toho klieštika vie dať preč. Vedia sa od neho očistiť, naše včely to nedokážu, takže bohužiaľ liečiť musíme. Snažme sa liečiť tak, aby keby bola veľká kríza a nutnosť, aby sme si nechali poslednú záchranu, ktorú tu budeme mať, bohužiaľ tvrdú chémiu. Keď na všetko ostatné bude niečo. Čiže dneska všetci včelári používajú, uvediem príklad, používajú amitraz, čiže varidol alebo avartín. Úplne zbytočné, vôbec by to nemalo čo vo včelách hľadať a keď tak, fakt by to malo byť na veľmi akútne a núdzové riešenia ponechané. Čiže vždycky sa treba zamýšľať aj nad týmito vecami, že nedopustiť toho, aby sme si na tieto liečenia vyvolávali tú rezistenciu. Ešte som napríklad vám nehovoril o kyseliny mliečnej vôbec. Kyselina mliečna je takisto kyselina, ktorá sa v praxi síce u nás v slovenských, českých pomeroch ešte moc nepoužíva, ale v zahraničí je to úplne bežná vec, že sa lieči 15% postrekom kyseliny mliečnej alebo pokvapom, úplne zajedno. A je to takisto jedna z kyselín, ktorá je veľmi účinná pri dodržiavaní všetkých tých liečebných postupoch, ktoré táto kyselina mliečna má. Veľmi vhodné je napríklad, a videl som to u jedného včelára, ktorý má 250 včelstiev blízko nás, on cez zimu, v dobe, keď ostatní všetci používajú varidol, čiže amitraz, otvorí včelstva, odklopí nadstavok, už včely sú väčšinou stiahnuté z inom kumáči a normálne do zimného kumáča pokvapom 10 ml kyseliny mliečnej a roztoku, samozrejme roztoku, nie čistej kyseliny, 15% roztoku kyseliny mliečnej, pokvapom do zimného kumáča, tiež medzi uličky a máte akože potom zaručené, že ste urobili všetko preto, všetko, čo vo vašich silách, aby ste liečili správne. Čiže kyselina mliečna takisto dobrá a treba skúšať. Ako som povedal, nikto vám nebráni, aby ste dovolá na odpudzovanie neskúsili napríklad dať orechové listy, ktoré sa voľakedy používali. Ja tvrdím, že nemajú vysokú účinnosť, ale všetky byliny, ktoré liečia nás ľudí, kľudne môžete skúšať dávať včelám. Predsa je to pre zdravie aj živočíchov, aj ľudí. Skúšať, ale skúšať tak, aby sme včelám neublížili, to znamená neskúšať voľaké jedovaté byliny a podobne. A pokiaľ možno, hlavne nepoužívali tvrdú chémiu. Lebo keby fakt sme mali núdzu a boli sme ich nútení všetci použiť, už by nefungovalo. Už teraz za chvíľku, ja tomu dávam tak 10, 20 až 50 rokov a amitraz, varidol tu už dávno nebude fungovať. Pretože sa opakovane používa sa každý rok. 90% včelárov na Slovensku používa hlavne fumigáciu varidolom a aplikáciu M1AR a spôsobia, že keby bola núdza, už nebudeme mať čo tým do tých včiel dať. Aj keby sme boli náhodou nútení aj my ísť raz do tvrdej chémie. Čo dúfam, že sa nikdy nestane. Lebo aj ja osobne 8 rokov, 10 rokov dozadu, a ja som bol chemik. Ja som takisto liečil chemicky, ale zistil som, že prečo by som to mal robiť? Mám rád prírodu a budem ja sám seba som v podstate klamal. Ja mám rád prírodu, ja sa zdravo stravujem, ja som bylinkár, hubár, mám prírodnú záhradu a ja budem do včiel, čo majú 8 najcennejších produktov, najzdravších produktov na svete, budem pchať chémiu. No kde sme? Takže toľko asi odo mňa a všetko ostatné už potom v rámci diskusie.
Ešte vlastne do obedu máme 15 minút čas. Skúsenosti s tým ešte nebudeš mať, ale určite si čítal o nejakej biologickej ochrane proti klieštikovi. Áno. Akože prirodzený predátor klieštika. A možno o tom by si mohol. Prirodzený predátor klieštika zásluhom nás včelára, napríklad klieštik včely, alebo tá mucha, ktorá je v Austrálii, tieto prirodzené predátory, ktoré tu boli, sme si bohužiaľ my používaním ťažkej chémii z úlov úplne zlikvidovali. Tieto prirodzené predátory, ktoré klieštik mal, sa vytratili používaním tvrdej chémie. Čo sa týka biologickej ochrany, nespočívajú iba v prirodzenom predátorovi klieštika, ale spočívajú v biologických zásahoch vo včelstve. To znamená, uvediem viacero príkladov, mám na to čas. Vyrezávaním trubčín. My veľmi dobre vieme, že zhruba v plode je 80% klieštikov. Najviac klieštikov je vždycky v trubčom plode, v trubčine, a preto my, keď máme čas a sme pri včelách, dodržíme ten cyklus tých 24 dní, vývojový cyklus od položenia vajíčka do vyliahnutia trúda, tak preventívne tým, že budeme vyrezávať trubčinu, tak sa prirodzene zbavujeme veľkého množstva klieštikov z úla. Ďalej. Prirodzené spôsoby biologickej ochrany, keď aj tvorba oddielka. Už len tým, že urobím oddielok, alebo zmetenec, alebo sa včely vyroja, aj to je biologická ochrana proti klieštikovi. Potom sú takí včelári, ktorí zasahujú úplne do detailov, jak napríklad Vašek Smoly, že v období, zhruba v lete, v júli, keď sú veľké teploty a keď je nadbytok mladušiek, nepomer mladušiek medzi otvoreným a zavretým plodom, vyreže všetok plod z úla. Ono sa každý z vás si hneď pomyslí jednu vec. To je strašne drastický spôsob. Vyrezať všetok plod z úla v lete. Včely zlikvidujem. No nezlikvidujem, pretože je to obdobie, keď je včelstvo vo vrcholí rozvoja, keď je vo včelstve veľké množstvo mladušiek, je to zhruba vtedy 30-40 tisíc mladušiek búli, čo je kvanta. A keby som to urobil v tom období, by som včelám neublížil a zbavil by som sa mechanicky prirodzene 80% klieštika gúli. Kebyže vyrežem všetok plod v dobe, keď tým včelám neublížim. Ale už na takéto pokusy už treba, aby bol včelák vyspelý a presne musíte vedieť, kedy to urobiť. Keď to urobíte skoro, tak si odpalíte včelstvo. Urobíte to neskoro, uvediem príklad. V tomto období, ale už mesiac predtým, nám začala liahnuť kvanta zimných včiel, zimná generácia včiel. Už kebyže to urobím v tomto období, tak by som sa sám pripravil o zimnú generáciu včiel. Urobil by som to v jarnom období, včely by som úplne odpálil. Ale keď to urobím v lete, keď je v úli kvanta včiel, tak tým včelám neublížim a zbavím sa 80% klieštika v úli tým, že vyrežem všetok plod. Všetok plod z úla. V tej dobe. Takže toľko z tej biologickej ochrany, ono je viacej. Napríklad vôbec som nespomenul tému, ktorú tu ale budú mať, a to je boj proti klieštikovi teplom, ktorú ja považujem za jednu z najúčinnejších týchto mechanických postupov a najúčinnejšiu metódu, jak sa zbaviť klieštika. Týmito rôznymi termosolárnymi úlami, termokomorami, kde sa vkladajú plodové plasty. Veľmi dobrý spôsob, ale má jednu nevýhodu. Včelár, ktorý je hobista, jak aj ja, lebo ja síce doma na Slovensku, ja som hobista, ja mám 12 včelstiev, ja to robím pre radosť, pre potechu duše, ale zas práci v Čechách som veľkovčelár, čiže som rozdvojená osobnosť, ale pre hobistov a včelárov, ktorí majú do 30, 50, 100 včelstiev, tá termokomora, termosolárne úle a tieto veci sú veľmi dobrá vec. Ale vôbec si neviem predstaviť, že by som mal takto ošetrovať včely proti klieštikovi na včelnici, kde mám 700 včelstiev, 800, 300 a viacej, to je proste jedno, od stovky hore. Už si to neviem predstaviť. Už je to nemožné. Vôbec si neviem predstaviť, že by som to mal robiť. Takže aj takto ochrana je napríklad, čo som nepovedal, veľmi vhodná. Ochrana teplom. A ona je fakt skutočne jedna z najúčinnejších, akú doteraz tu máme.
ale pre vás, ktorí budú mať na záhradke pre deti, pre manželku, pre rodinu, svoje zdravé produkty, budú mať 10, 20, 30 včelstiev. Pre vás je to veľmi dobrá forma, ako si preliečiť klieštika. Ďalej, ďalšia otázka. Žiadne otázky. Si to na nich vychrlil. Je toho veľa. Ja viem, lebo napríklad ja poviem moju skúsenosť. Ja od svojich 8 rokov chodím po všetkých výstavách, konferenciách, po všelijakých, aj do Rakúska, do Maďarska, všelikde po výstavách, na prednášky. Ja keď som na prednáškach, tak viem, že dlhšia prednáška, jak 2 hodiny, napríklad už nemá zmysel, lebo tí ľudia si z toho nič nezoberú. Pretože toľko informácií si naraz ľudský mozog do seba nevie dostať. Čiže vždycky 2 hodiny maximálne prednáška, potom pauza, tak, ale je to vyčerpávajúce. Ja napríklad, keď bol som v Banskej Bystrici, mali sme komisiu pre prácu s mládežou, kde som člen, tým, že vediem včelársky krúžok. Mali sme tam 2 dní prednášky, na druhý deň som už skoro zaspával, lebo fakt je to ako vyčerpávajúce toľko vedomosti. Takže tak. Keď nie sú otázky, tak ja budem mať. Ja som mal ešte posledný, som sa chcel spýtať. Napríklad ten EcoPol pri liečení. Môže sa nechať v kúle aj počas snášky? Alebo je lepšie ho vybrať? Takto, ja mám skúsenosť s použitím EcoPolu mimo znáškového obdobia. Neviem, neskúšal som to a ono sa môže, lebo tymol, on dokonca, niektorí hovoria, že napachne med z tymolu, ono skutočne aj napachne, lenže za týždeň je to z toho medu vonku. S tým mám skúsenosť, lebo poznám včelárov, ktorí liečia tymolom a ten med za týždeň fakt ani není cítiť, že ste liečili. Čiže áno, aj v sezóne by ste ho mohli použiť aj v čase znášky. Není to nič, čo by ohrozilo zdravie včiel, čo by ohrozilo zdravie medu ako produktu, čiže mohlo. Dobre, ale vypachne to z toho medu. Vypachne. Keď je ešte včelstve ten med, no medu. Keď je včelstve. Aj keď je zabičkované? Ono sa hovorí, že pri použití týchto tymolových preparátov by ste mali vytáčať až týždeň po tom, čo ho vyberete. Čiže za to napríklad tymolové preparáty sú aj tak najhodnejšie, buď keď je to medziznáškové obdobie, alebo v jesennom a v jarnom období. Proste keď nie je hlavná znáška. Keď je hlavná znáška, je repková znáška v plnom prúde, ja používam iba Hivekline. Tento prípravok. To dávam aj keď mám znášku. To vždycky, keď som vo včelách. Ale s tým robím to preto, že viem, že ja si tú rezistenciu nevybojujem. Vy by ste to tak nemohli robiť, lebo keď pri dodržiavaní správnej aplikácii Hivekline sa robí tým spôsobom, že za mesiac raz do týždňa idete a aplikujete ho, aby ste ten vývojový cyklus dodržali. Lenže ja tým pádom, že ja chodím raz za mesiac domov pri svojej včeli, tak ja si to môžem dovoliť dávať aj takto opakovane. Inak, dokonca ani Hivekline by som neodporúčal dávať opakované viackrát počas jednej sezóny. Lebo fakt kvôli rezistencii, to je pochopiteľné, že proste treba striedať liečiva, striedať. Lebo ja sa to pýtam, pretože ja som bol minulý týždeň v Banskej Bystrici, myslím minulý týždeň to bol. Áno. A tam sme sa rozprávali teda títo včelári a ja som spomenul tento apikuár. A oni povedali, že to není dobré. Ja som sa nechcel vadiť aj nič, lebo ja som začínajúci včelár, 5 rokov včelárím, takže nemám tie vedomosti, ale oni povedali, že to nie je dobré. No, ono to je veľmi... Nevedeli to odôvodniť, prečo? Keď som sa pýtal, prečo? Lebo ho nepoužívajú, lebo sú to mudrci, ktorí o tom budú iba vyprávať a nevedia odstraniť vedľajšie účinky, ktoré sú pri tom liečení. To som povedal, poznám dosť včelárov, ktorí ho aplikovali a mali raborky. Už ho používať nebudú, pretože im popadali slabšie včelstva a pritom stačilo urobiť iba veľmi jednoduchá vec. Zúžiť letač pred aplikáciou. Poznám včelárov, sám som to vyskúšal, čiže aj ja som urobil chybu, aj skúsený včelár sa učí. Dal som apikuár medzi plod.
Matka mi prestala klásť, plod mi vyhadzovali von z letača. Keby som bol taký, ako oni, tak by som povedal, už to liečivo v živote nikdy nepoužijem, lebo pozrite sa, včely mi vyhádzajú plod z úla, to je zlé liečivo, ale ono není. No ja ako včelár som to liečivo nepoužil správne. Čiže celé je to o tom, každé jedno liečivo, biologické, chemické, hociaké, vždy je dobre záležať si veľa o tom naštudovať a vždy liečiť podľa toho, čo je už overené, čo už je odskúšané roky a roky a podľa predpis samozrejme podľa veterinárnych predpisov. To znamená, teraz uvidím taký príklad, mor včelieho plodu. Robia sa ohniska, robí sa všetko preto, aby sa nerozšíroval, robíme všetko preto, aby sme nepoužívali antibiotika, čo je veľmi správna cesta. Sme len traja, Slovensko, Česko, sme len traja, ktorí to robíme. Všetci ostatní voľaké antibiotika, či už tajne, alebo úmyselne do toho včelstva dajú, aby ten mor tam neznikol. Čiže aj toto je akože dobré. To je napríklad dobré. Nedopustiť toho, aby sme mali antibiotika v mede alebo vo včelstvách. Antibiotika vôbec nepoužívať, to je jasné. Ale fakt sme iba traja, čo to robia. Všetci ostatní potajomky, ako Slovensko, Česko, tak všetci iní to robia, akože ho používajú. To je chyba. Môžem povedať o tom apiguáru? Áno, áno. Ja som apiguár použila v lani a môžem vám poradiť, že je dobrý ten apiguár, ale fakt musíte mať všetky rodiny v jednakej sile približne, lebo keď vám začne rabovka, tak ju nezastavíte. Hoci čo môžete spraviť, aj zúžiť letáč, aj tak vám tie slabé včely odídu. No a teraz sa vás opýtam, kde ste ten apiguár zohnali? Pretože ja som si ho tento rok na Slovensku nebol. Ale je v ponuke, Už teraz je. Ale ja som si ho chcel objednať z Prahy, mám nejaký včelársky obchodník, neviem kde. No ale také podmienky boli, že by ma bol stal nekresťanské peniaze. Oni chceli, aby som zaplatil poštovné v Čechách a ešte, aby som mi to neplatil v eurách, ale v českých korunách, čo zase cez banky je dosť veľký. Nie, cez včelárov normálne je v ponuke. Ale teraz už som si to našiel, že niekde v Komárne nejaký včelár, včelársky obchod predáva tento apiguár. Preto sa pýtam, že kde si ho vzal. Ja som cez zväz včelárov. Normálne, ak sa objednávajú liečivá, som vtedy bola v Nových Zámkoch ako organizácia, normálne v ponuke, ja som si to tam objednala. A ešte som mala aj zostalo mi, teda v lani som použila, ale nemala som tiež tie skúsenosti overené a je to fakt pravda, že keď vám začne rabovka, tak ste v ťahu s tými slabšími včelami. Ale napríklad aj to som videla na vlastné oči, že bola som u jedného včelára v Nemecku, čo ako sa venuje apiterapii a on mi teda doporučoval, teda aj striktne prikazoval, že pokiaľ človek chce toto liečenie včelým vzduchom úlovým niekomu poskytovať, tak môže liečiť včely len prírodnými prostriedkami, čiže organickými kyselinami a on používal iba kyselinu mravčiu a tento apiguár. A to bolo, keď sme tam boli sa u neho pozrieť, to bolo nejak koncom októbra alebo tak, čiže už včely boli takmer v kľude a normálne otvoril mi dekel a bol tam ten apiguár. A nič, ale napríklad aj to je dôležité, keď toto chcete robiť, takto liečiť včely, že záleží aj od toho, že ako máte úlev porozostavované po včelnici. Keď ich máte napríklad v kočovnom voze alebo v jednom rade ústo vedľa seba, a nemáte tam včely v rovnakej sile, tak máte problém. Lepšie je potom mať včely ako v záhradke, napríklad, ja neviem, koľko máte včelstiev. No, ale 8, ale no, to je 4 dobré. a 4. No, tak potom, keď ich máte tak, že po dve, alebo na palete, treba sa to dá dobre, že paletu jednu dáte tam, druhú tam a tak ďalej, otočíte samozrejme v tom správnom smere, ale aby neboli všetky v jednom rade, lebo tam je aj tá zalietavosť, aj tá rabovka, akože zvýšená možnosť, ale keď máte takto hoci ako tak, ťažšie sa akože vyrabujú tie včely a môžete si oddeliť tie slabšie od silnejších, alebo no pokiaľ nestačíte vyrovnať v sezóne. Najlepšie je vyrovnávať priebežne, aby ste dosiahli rovnakú úroveň sílovú tých včiel a potom už keď príde takto jeseň, tak aby ste nemali slabé včely. Na čo sú vám slabé včely dobré? To je o ničom. Liečíte, staráte sa, robíte a nič, potom aj tak vám vyrabujú, viem podľa seba, alebo vám padnú na niečo a potom. No, potom je apiguár bohový, nie? Tie
slabé potom prirodzene ako padlo. No, darmo ich liečite. Ono to ako keby priťahovalo. Ako keby priťahovalo, tie silnejšie idú tým slabším. No je to všetko v poriadku. V prírode, príroda pozná v podstate iba túto variantu. Čo je slabé, nemá šancu na to. A nemá šancu, ani nemá význam. V prírode automaticky. Nikto sa nestará o slabého. Toho nechajú tak. Všetko je to v poriadku. Ale inak, čo ste povedali, so všetkým s vami súhlasím, len s jedným nesúhlasím, že keď máte veľa včelstiev pokope, že nastane tento problém, nenastane. My sme, povedzme, dá sa urobiť aj 100 včelstiev, keby bolo takto v rade prelečiť bez problémov, len fakt, tam je dôležité, už možno aj, ja by som to možno aj týždeň dopredu, predtým, jak poviem aplikovať tento Guard, už aj týždeň dopredu zúžite ledače a fakt na tie 3 cm. Ja som to zúžila, aj tak mi to nepomohlo. Vieš, čo som robila? Kade, čo som robila? Zvodol som ich toto, nič, ani s dymom. Oni tam išli pokiaľ... Pred aplikáciou, alebo v čase už keď bolo? Už keď bolo, no tak... No tak to je tým, pretože už keď ono stačí, na včelnici môžete mať, povedzme, máte 50 včelstiev, vznikne v jednom včelstve tichá lúpež, tichá rabovka, alebo rabovka normálna, už vám nepomôže nič. Už nič. Čiže vy to musíte urobiť preto aplikáciou a vtedy sa vám to nestane. Pozúžovať už dobre? No určite, pred aplikáciou. Radšej aj týždeň pred aplikáciou, to je jedno proste. Určite nedopustiť to, že ja dám liečivo, nezúžim, na druhý deň dojdem, zistím, že tam je rabovka a potom zúžovať. To už nepomôže. To už nepomôže. Napríklad my sme včelári vo včelárskych vozoch, však Karol Klimet aj včelári stále. Tam je napríklad to zaujímavé, idete do včelárskeho voza. Z jednej strany je 20 včelstiev, z druhej strany je 20 včelstiev. Krajné včelstva sú zalietané. V strede sú včelstva slabé vždycky. Môžete robiť všeličo, prehádzovať nadstavky. To je v prírode jednoducho dané. Veľa včelstiev pokope. Urobíte maximálne 3 včelstva a odtiaľ utekáte v jesennom období. Lebo keby ste odtiaľ neutekla, tak by ste vám vyrabovali všetky. Čiže už keď fakt vznikne takáto situácia, rabovka, už viete, že máte po včelách. Po tých slabších a po oddielkov určite. A my sme práve, že včelára, môže to urobiť aj skúsený, aj začínajúci včelár. Mali by sme sa takýmto chybám vyvarovať, ale každý robí chyby. Každý. Ale treba sa, treba tým prejsť. Áno. Sa nenaučíš. Chyba je učiť sa na vlastných chybách. To je jedna vec. Ale vždycky treba navštíviť skúseného včelára, chodiť mu pomáhať, vytáčať, aby neurobil kvanta chyb zo začiatku. Pokiaľ je tam možnosť. Pokiaľ je tam možnosť. Lebo zase mať včelára, neviem koľko, 10 kilometrov od seba, to je môj prípad napríklad. Ja, čo viem, to som sa všetko len teoriť, ja mám snad 15 včelárskych kníh, keď je 20, každú zimu si ich prečítam. Ale nemá možnosť u niekoho sa proste učiť. Čiže ja sa učím na vlastných chybách a hodne čítam, no ale snažím sa, ale stane sa. Ešte jednu otázku, môžem mať, neviem, či nebude sa týkať liečenia. Môžem aj tak? Áno. Vy proste necháte, aby si včely vystavali dielo svoje. Áno. Nanosia tam med, vy im to dielo zoberete, nevytočíte, ale vylisujete med. A čo keď príde ďalšia znáška? Oni si vystavia zatiaľ... Vystavia. Dokážu... Vo váre nadstavok má 8 tránikov. Štandardne, lebo tí váre zostavuje dneska toľko, vymýšľajú ľudia všelijaké somariny. Ten váre nadstavok, keď je dobrá znáška a nárazová, je za 2 dní vystavaný. Za 3 dní ho máte vystavať. Včely nestávajú, keď není znáška. Práve, že včely práve na to, aby na tú stavbu diela, stavbu plastov potrebujú med. Lebo čo je vlastne vosk? No čo je vosk? Dávam ja takúto otázku. Kto mi z vás vie povedať, čo je to včelí vosk? Jaký je to produkt, alebo jak vznikol? Čo ja viem, tak im vzniká na zadných nožičkách, tie pelové. To sú to je pel, potom na zadných nožičkách vzniká z podbrušnicových orgánov voskových a je to vlastne zdroj čistej prepálenej energie z medu. Čiže včela
predtým, jak včela staviteľka, lebo však tá včela robotnica si za ten krátky život prejde veľa úkonami, to všetko ovládate. V dobe, keď je staviteľka a je schopná produkovať vosk, tak predtým, aby ho mohla vôbec produkovať, sa musí úplne napraskať medu. A tu zahreje sa, teplotu krídel, teplotu hrude si zahreje na 35,5 stupňa a tá prepálená, preštepená energia v podstate z toho medu je vosk. Vzniknú vám voskové šupinky na podbrúšku včely robotnice, lebo iba robotnica je schopná produkovať vosk, matka a trúd nemá túto možnosť, čiže je to čistá energia zhromaždená s prepálením medu. Takže tak, čiže bez toho, aby nebola znáška, aby nebol med, by včela nepostávala nič.